Takže čaute, vítam vás pri mojom let's play na Minecraft. Budem to robiť single playery. No a dom mám takto pekne takto v podzemí. Tu pekne takto všetko. Mám tu aj Nether portal už. Som s tým začal asi pred týždňom s týmto. Trošku som si to poupravoval a tak. Tu mám taký sklad. Taký pôdový. Není moc veľký. No, takže tu na sugarcane mám. A v tejto miestnosti ešte neviem, čo bude. Sa rozhodnem. No. Môžeme niečo naťažiť. Hrám to na super plochom toto svete. Tak to je môj čarovný chod. Yeah. Dobre, môžeme takto ťažiť. To dodatočne ešte dorobím všetko. No, tak. Ježiš, torče som si nevzal, to som zabudol. Bože. No, zoberieme si takto. No. Dúfam, že sa mi podarí niečo nájsť. Niečo. To je zlé takto ťažiť. Nemám to rád. Bože. Skúsime ísť trošku nižšie. Čo tu povie? No, vyzerá to tak, že nič nenájdeme, nevadí. A aspoň mám trošku koblu. I na cobblestone mám habadej. Čiže to nerobí problém. Tak to zatiaľ zakriem. Pôjde.
Tak. Pekne. No. Až môžem vám ukázať aj truhlice. Toto ste videli. Potom mám tu na také blbosti. Také. Ten si dávam takéto. Tu na je s kameňmi. Aj hlínu som tu dal. Tomu myslíme kameň. Môžeme to takto dať. Tu nám mám drahocené veci. Iron, emerald, dia, zlato, ulie, redstone, takto. To pekne dal. Potom tu na nether veci. A torče. No, tak v ďalšom dieli sa môžeme vybrať do netheru, tam. Tak lúčim sa s vami. Čaute.